poručík Vranka, ale vy netušíte, čo je môj manžel za človeka. Áno, stále je to Elenkin otec. Dobre, tak vám ďakujem veľmi pekne. Dobrý. Čo? Vyhlásia pátranie, keď sa Turčan neozve 24 hodín. Vieš, kam ju môže odviesť za 24 hodín? Zavolám Vilme. Tá im povie, aký je to magor. Mami, mami, boli sme na super výlete v zahraničí. V poriadku. Ako sa tam rozprávalo, oci? V Rakúsku sa rozpráva po nemecky, láska. A vo Švajčiarsku? Odkiaľ vyštípali tohto uja čiastočne tiež. Škoda, že si ho tam nenechali a kazí tu vzduch. Tak mohli by ste odísť? Chcem sa porozprávať s manželkou. Ty odídeš a on zostane. Už som volala políciu. A čo? Zapojili Interpol? Lebo sa otec venoval dieťaťu, nebuď smieš. To, čo ste urobili, je hrubé porušenie. Čoho? Vy ste sa na svoje deti vysrali. Teraz vám ich vychováva nejaký šnicel, ktorý predpokladám opiera aj vašu ženu. Tak toto si vyprosím, ak neprestanete. Tak čo? Tak ma rozmlátite na kašu? Teším sa, ako vás zažalujem za ublíženie na zdraví. Daj mi pusu na dobrú noc. Tak, pekné sníčky. A vám tiež. Ešte sa ozvem. Dobre. Uložím ju.